vítam vás pri počúvaní 31. dielu vašej relácie, verím tomu, že obľúbenej relácie, dobrý týždeň. Aj dneska som si pre vás pripravil niečo z knihy kníh z Biblie, ktorá je síce veľmi stará kniha, ale zároveň neustále aktuálna kniha, ktorá má moc prihovárať sa nám aj dneska v 21. storočí, ktorá má schopnosť inšpirovať nás, meniť naše životy a vniesť svetlo do akejkoľvek tmy. Dneska si prečítame jedno miesto, kde Apoštol vo svojej prvej epištole hovorí toto. Deti moje, toto vám píšem, aby ste nehrešili – ale ak niekto zhreší, máme obhajcu u otca Ježiša Krista Spravodlivého. Toto je fantastický verš. Tento verš je povzbudením. Jan píše ľuďom, aby nehrešili, že nie je dobré hrešiť. Ale všetci vieme, aký je život a že človek tu a tam padne a zhreší. Toto sa nevyhýba ani kresťanom. A práve tu je tá úžasná správa u otca máme obhajcu. A ja dneska budem hovoriť niečo o tom, čo to znamená. Všetci ľudia na tejto zemi, ak majú nejakú náboženskú vieru alebo veria v niečo, čo je nad nimi, tak ako keby intuitívne vedeli, že medzi námi a Bohom je niečo v neporiadku. Túto pravdu majú v sebe obsiahnuté všetky náboženstvá. Všetky náboženstvá sú v podstate takými systémami, ako si uzmieriť rozhnevané božstvo. Indiáni v Amazónii prinášajú svojim bohom obete, aby si ich uzmierili. Tento princíp vidíme aj v zložitejších a rozvinutejších náboženstvách, kde sú to rôzne obrady alebo predpisy, ktoré je treba zachovávať. A cieľom všetkých týchto vecí je uzmieriť Boží hnev a vojsť do vztahu s Bohom alebo obnoviť tento vzťah s Bohom alebo s Bohmi. A to je podstatou každého jedného náboženstva. Čo sa týka kresťanstva, však je to celkom ináč. Kresťanstvo totiž nie je náboženstvo. Kresťanstvo nehovorí o tom, ako má človek prísť k Bohu cez nejaký náboženský systém, ale kresťanstvo hovorí o tom, že človek je Bohom milovaný. A Boh tak miloval človeka, tak miloval svet, že sám Boh prichádza k človeku Ježišovi Kristovi, sám Boh sa rozhodol zaplatiť za naše hriechy obeťou svojho syna a tento Boží syn, keď zomrel za nás a vstal z mŕtvych, tak dneska nás obhajuje pred Otcom a o tom chcem dneska hovoriť. Toto, čo pán Ježiš Kristus naplnil, je v podstate naplnením toho pradávneho konceptu veľkňaza, ktorý vidíme aj v Starej zmluve. Izraelský veľkňaz zastupoval Boží ľud pred jeho Bohom, vykonával rôzne obete a zmierujúce obrady a ako jediný smel vojsť do svetyne Svetých a postaviť sa pred Božú tvár, bol to presne jeden deň v roku, kedy to smel urobiť. Bol to deň zmierenia Jom Kipur, kedy vykonal ten zmierujúci obrad a potom vyšiel zo svetine a zvestoval ľudu odpustenie hriechov. A tu sa dostávame k dôvodu, prečo ľudia potrebujú prostredníka. Medzi človekom a Bohom totiž existuje jeden podstatný rozdiel. Boh, stvoriteľ všetkých vecí, je dokonalý, je dobrý a svätý, a v protikladu k nemu je tu nedokonalý, smrteľný a hriešný človek. A keby sa ktokolvek z ľudí stretol s Bohom, o ktorom je v Biblii napísané, že je ohňom stravujúcim, keby sa ktokoľvek z ľudí takto stretol s Bohom, tak by to nikdy nemohol prežiť. Lebo Božia svetosť, Božia sila Božia nekompromisná dokonalosť by spôsobila, že naša porušiteľnosť pred ním neobstojí. Čiže Boh a človek sa nemôžu stretnúť bez toho, že by človek utrpel. A je to práve preto, prečo sa Boh stáva človekom. Boh sa rozhodol vteliť sa, druhá osoba Božej Trojice, Boží syn, sa vtelil, stal sa človekom, prežil dokonalý život potom sa obetoval a jeho krv sa stala prostriedkom zmierenia medzi Bohom a človekom. A keď bol vzkriesený z mŕtvych a na nebo vzatý, tak prebral úlohu veľkňaza a prostredníka. Je to práve skriesený a oslávený Ježiš Kristus, ktorý stojí pred Bohom a oroduje za nás. Prihovára sa za nás a zastáva sa nás. V liste Židom je to opísané veľmi pozbudzujúcimi slovami budem čítať zo 4. kapitoly. Pretože máme veľkého veľkňaza, ktorý prenikol nebesa Ježíša, syna Božieho, pridržajme sa vyznania. Veď nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol cítiť s našimi slabostiami, ale máme veľkňaza podobne pokúšaného vo všetkom, ale bez hriechu. Pristupujme teda s dôverou ku trónu milosti, aby sme prijali milosrdenstvo a našli milosť na pomoc v pravý čas. Priatelia, máme v nebi veľkňaza. Máme v nebi veľkňaza, ktorý nás chápe, ktorý s nami má súcit, ktorému nemusíme vysvetľovať, čo všetko je zlé, jednoducho prichádzame ku nemu a dôverujeme mu. Písmo hovorí, že sa máme pridržať vyznania a na inom mieste Pán Ježiš Kristus je nazvaný veľkňazom nášho vyznania. A je to práve vyznanie toho, čomu veríme, ktoré nás spája s veľkňazom a Doslova štartuje túto jeho veľkňažskú službu voči nám. Mnohí kresťania majú plné ústa rôzneho stiažovania sa, rôzneho šomrania, frflania, ťažkania si a títo ľudia nedokážu potom konať vo viere lebo udržiavajú vo svojom srdci tento stav takej nespokojnosti a možno niekedy aj výčitek voči Bohu, ale ak vieme byť vďační, ak vieme oceniť a prijať to, čo pre nás Boh v Kristovi urobil, postaviť sa na pravdy Božieho slova, uchopiť všetky tie Božie zaslúbenia a držať vyznanie, tak veľkňaz sa postaví medzi nás a Boha a prihovára sa. Oroduje za nás. Pomáha nám, a písmo nás tu povzbudzuje, v tom texte, ktorý sme čítali, že máme s dôverou pristúpiť k trónu milosti. Trón milosti je určité miesto, ktoré je v Božej prítomnosti, ktoré je v nebi a keď sa modlíme, tak prichádzame k tomuto trónu a potrebujeme prichádzať s vierou. S dôverou hovorí Božie slovo a vtedy vieme nájsť milosrdenstvo a pomoc v pravý čas. Milosrdenstvo a milosť na pomoc v pravý čas. A toto je veľmi dôležitá vec, lebo Boh sa nad nami vie zlutovať, Boh vie prejaviť, presnejšie povedané, Boh už prejavil svoju milosť, ktorú my vierou prijímame a v pravý čas vie prísť riešenie do akéhokoľvek problému v našich životoch. Apoštol Pavol napísal v prvej epistole Timoteovi tieto slova. Jeden je totiž Boh a jeden aj prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Ježiš Kristus. A toto je taktiež veľmi dobrá správa. Máme prostredníka. Mnohí ľudia si uvedomujú, že potrebujú prostredníka a hľadajú rôznych prostredníkov, hľadajú rôzne iné mená, rôzne iné osoby, ktoré by sa za nich prihovorili, ale Bože Slovo hovorí, že, že nie je iného prostredníka, je jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi a tým je Boží syn Ježiš Kristus. Je to náš prostredník, je to náš veľkňaz, je to náš obhajca. Inými slovami povedané, sme veľmi šťastní ľudia, lebo máme pomoc na najvyšších miestach. Preto, priatelia, buďme dobrej mysle. Smelo pristupujme k trónu milosti a držme vyznanie. Prečo? Lebo Pán Ježiš je veľkňazom nášho vyznania. Nehrešme. Ale keď zhrešíme, zapojme nášho obhajcu, nášho parakléta, ktorý je pred Bohom a prihovára sa za nás, obhajuje nás a povzbudzuje nás. A toto je veľká pravda. Už nikdy sa nemusíme cítiť sami sú mnohé momenty v živote človeka, kedy sa cítime nedostatočný, nedostatočne hodný. Už len predstava, že by sme sa mali postaviť pred Božiu tvár, je pre nás ťažká. Ale keď vieme, že máme prostredníka, máme v nebi niekoho, kto má skúsenosť s tým, čo to znamená byť človekom, kto má skúsenosť s každou ľudskou slabosťou, tak vieme, že je to niekto, kto s nami súcití a kto sa nás vie ujať a kto si nás vie zastať aj pred Božou tvárou. A má preto všetky dôvody a má na to všetky oprávnenia. Lebo je to On, kto za nás zaplatil. Je to On, kto sa obetoval a je to On, kto nám priniesol zmierenie. Je to ten najlepší veľkňaz. Tešme sa z tejto skutočnosti a využívajme to, že máme veľkňaza pristupujme so smelosťou, so smelou dôverou k trónu milosti a nájdeme pomoc. Pomoc v každej situácii a v každý čas. A prajem vám, aby ste toto zažívali počas celého týždňa. Nech je váš týždeň dobrý a požehnaný. Ak sa vám naša relácia páči, prosím, zdieľajte nás na svojich sociálnych sieťach, odoberajte nás, povedzte o nás svojim priateľom, modlite sa za nás, a môžete nám napísať svoje podnety na e-mailovú adresu brezno-milost.sk prípadne nás môžete aj finančne podporiť na číslo účtu, ktoré je uvedené v popisku tejto relácie. Ďakujeme vám.